A aby sme troška zmenili náladu, tak prejdeme k detskej literatúre, ak dovolíte. Lebo tá moja asi nie je veľmi optimistická. A chcela by som pozvať najprv Danielu Bojnánsku, ktorá je autorkou zatiaľ jedinej detskej knižky, ktorú sme vydali. Publikuje pod svojím rodným priezviskom, píše aj pre dospelých, poéziu, ale už aj prózu a tiež literárnu kritiku pod ďalším priezviskom, takže neviem, či si to dokážete spojiť niekedy. Doposiaľ publikovala zbierku Hajku, tri slnka, tri básnické zbierky a naposledy teda Strapatušky, z ktorých nám niečo prečíta a po nej nám niečo z nej prečíta autor krásnych ilustrácií do tejto knižky, ktorého už aj Milka dneska spomenula, aj keď nie menovite, Janko Juhaniak, pretože ten sa staral aj o koláže a výtvarný sprievod v našom časopise. A toto bola vlastne naša prvá knižná spolupráca. Dúfam, že nie posledná. Takže najprv Daniela, dávam tebe slovo a potom Janko, tebe. Tak, dobrý večer. Ja, Stanka, jednu vetu len k takej tvojej oslave a adorácii a aj poďakovanie, že ty si okrem zaujímavej poetky, literárnej vedkyne, kamarátky do dažďa, kultúrna dejateľka. A kultúrny dejateľ to je vlastne v tom najpatetickejšom slova zmysle veľko výpravné slovo. A je to veľmi obdivohodné aj vzhľadom na tvoju kuráž, takú silu, dynamiku, schopnosť ťahať, potiahnuť, pomôcť. To všetko sú obdivohodné vlastnosti, ktoré máš a dúfam, že budeš pokračovať v takých tých svojich aktivitách už nezaťažená príliš, ale ešte stále s tými všetkými vlastnosťami, ktoré máš a dúfam, že ti tak bude dobre. Takže toľko pre Stanku a začnem. Prečo je more slané? Vraj, prečo je more slané? Pretože sú pod ním bane, v ktorých biely morský trol ťaží z hĺbky morskú soľ. Tú soľ potom od tej bane cez široké morské pláne vozia morské koníčky do bezodnej solničky. A z nej potom v dobrej vôli solný kráľ to more solí. Tiež taká ako spievanka, žabka skákalka. Žabka, žabka, žabulienka, daj si pozor na kolienka. Pri skákaní do vody všeličo sa prihodí. Žabka nedbá, z vrby skočí, nôžka sa jej prudko skočí, stočí. Pre tú jazdu kratučku má sadrovú papučku. Loptoš. Loptoš to je taký chlapec, čo má v hlave iba loptu. Sníva sa mu o jedinom. Mať taký hlop celú kopu. Aby vždycky, keď je v tvrdzi, keď mu lopta vyfučí, bola ďalšia na porúdzi, mohol bežať na fucík. Správny loptoš s loptou spáva, o nej sníva za ránky, o tom, ako presným kopom posielajú do bránky. Má minisny, svet v nich zdá sa menší ako vajíčko, loptoš v ňom aj s miniloptou vsietil góly hlavičkou. A do toho minisveta prizve miniloptošov, denne s loptou nad hlavami predvádzajú loptošov. Teraz jedna taká covidová Maruškina rúška. Parádnica Maruška čaká v rade na rúška. Rúšok nie je nikdy dosť, kupuje ich pre radosť. Radná rúška hoca hadí, Marušku to neodradí. Sem sa rúška k Maruške, väčšie, menšie Maruške. Aj preto dnes Maruška v rúšku cez noc, cez nos, cez uška
Čaká v rade čakušká. A ešte jednu. Ofinky. S Ofinou či bez Ofiny. Najviac o tom vedia Fíni. Súhlasia aj všetky Fínky, ani na krok bez Ofinky. Ďakujem. Ďakujem, Daniele. A poprosím ja Tomáša. Janko Juhaniak je výtvarník a ilustrátor. V roku 2015 absolvoval Akadémiu umení v Banskej Bystrici a tiež stáž v Belgicku a Francúzsku. Venuje sa malbe, kresbe, koláži a ilustrácii. Vystavuje samostatne aj na kolektívnych výstavách doma i v zahraničí. A vybral si vo vlastnom výbere. Áno. Tri básne som si vybral. Takže o mori, čo chcelo byť oceánom. Sťažuje sa more, že je celé choré. Že mu hrozí veľký malér, pretože je príliš malé. Len užitočný fliačik vody, kto by sa doň kúpať chodil. Hrozných snoch sa celé zmieta, že vymizne z tváre sveta. Na rieka po dychu lapá, chcelo by to dobrý nápad. Možno mesiac tíško vzliklo. Zachráni ma pred zánikom? Vyrieši tie hlavolami? Priťažlivou silou známy vody, veľké k vodám malým, a podporí tajný plán zmediť more v oceán? Vydalo sa teda na púť, veľkej mláke chce prísť na chuť. Kolíše sa dýnom dánom, vyjednáva s oceánom. Oceán to vidí schodným, nápad sa mu páči, leje moru svoje vody, koľko hrdlo ráči. A more sa ledva vlečie, hroty vln ho tlačia. Topím sa v nich, smutne rečie, ako slepé mača. O rok mu už masa vody nie je veľmi po chuti, s oceánom to tak chodí, malé more pohotí. O psíkovi Dunajkovi. S bielým žabo, celý čierny, vrtke nôžky, super verný. S chvostíkom a hnedou lapkou, milovaný detkom, babkou. Dve figliersky múdre očka, nevedia sa parku dočkať. Keď sa povie slovo von, vyskakuje po plafón. Keď sa povie umyť lapky, tvári sa, že taľafatky. Keď sa povie kostičky, postaví sa na špičky. A s pasiou kontrolóra nakúka mi do kastróla. Fašiangové šišky. Šiška šiške šušká na horúcu tému. Máme plné brúška višňového džemu. Šepká šiška šiške, dobre je nám v miske, váľať sa nečinne v cukrovej perine. Sladočko si chrapkať, potom sa dať spapkať. Tak. Samozrejme, knižky si môžete prelistovať, prezrieť a kúpiť tam všetky sú na kúpe. Pozvem teraz Mariana Hatalu. Ktorý publikoval viacero vlastníckých zbierok. Aha. Naposledy Dva horná hrná dne Vane. A není dňa, aby si s Ani neťukel. Áno. Prózu Ja, Dorian G. a Drivný Fejtonov, Sviatočné obyčajné dni a zbierateľ okamihov. Píše aj pre deti, v Rakúsku vydali dva výbery z jeho lyriky, v Česku jeden. Knižne publikoval aj preklady poézie a prózy z nemčiny, teda nemeckú a rakúskú literatúru nám predstavuje. Takže Marian, nech sa páči, čo si si vybral. Dobrý večer. Ja neviem, napadlo mi, že budeme robiť také krátke návštevy ako motýl, ale to by bolo veľmi dlhé napokon. Tak možno
keďže som priaznivec menšinových žánrov aj jazykov, to znamená brňanského hantecu, alebo viedenskej nemčiny, švábskej nemčiny a podobne, aj svojho dialektu holičsko-skalického, tak by som si lajstol predsa len z tejto knižky, není dňa, aby si za ne neťukel, čo je teda môj rodný dialekt. A u vás je L, lebo u nás je W. U nás je len, no, ja práve hovorím, že nie som záhorák, ale Pomoravan, čo je obrovský rozdiel. Za záhore považujem Malacky a podobne, ale Holíč, Skalica, Rádište a podobne, to už je iná mentalita, iný jazyk, to už je naozaj líznuté. Áno, no, to je ako Kalifornia v USA, lebo ja neviem. No, tak. Z knižky, ku ktorej napísal krásny poetický, aký iný doslov, Dušan Tušek, ktorý je svojím povahopisom najmä básnik. Trénujte sebavedomí. Vzdaluje sa vám cíl? Netrískajte sa k nemu s takou friškosťou. Furt sa vám vzdaluje? Spomalte. Neprestáva sa vám vzdalovať? Stojte! Porád sa vzdaluje? Stojte pomalší. Ostáva v nedostižnej vzdálenosti? Potom nemôže byť vašim cílem. No a takové blbosti, ako hovoria Volomovci, sú v tejto knižke, pretože človek sa už musí zachraňovať veselosťou v tejto dobe skazy a rozkladu alebo takého zarputilého mlčania. Ale pat. Že ich nepozveme? Dobre, nepozveme. Ale co keď sa urazá? Že ich predsa len pozveme? Dobre, teda pozveme. Proboha, ale co keď dojdú? No, tak to je len z takýchto. Toto je dlhé, táto próza je dlhá. Ale Stanka vo svojom úvode spomenula pôvabné spojenie stoj, čo stoj, už neviem, aké súvislosti. No, v súvislosti s tým, že teda robiť časopis, ale nie za každú cenu. A tu mám kdesi nonsenzovú básničku o Stojkovi. Áno, tu je, ktorú rozkreslila, rozmalovala štvrtá žena Arnošta Goldflama, Petra Štetinová. Stojk. Stojk chce spraviť stojku. Stoj, čo stojí. No len obstojné má všetky svaly. Nedôstojne vždy sa na zem zvalí. A tam leží stoicky. Stojk, čo stojk. To je venované tvojej časti predslovu. A doma som našiel súci vedomí toho, že dnes sem prídem knižu zo všetky poezie, ktorú vydal Ponava Fest. To je, Ponava Fest je v Brne v parku za Lužankami, čosi ako pohoda v malom. Čiže šiatre a pódia a pivenky, ktoré človek dostane ako honorár a potom ich míňa na orosenom čapovanom pive a vystupuje so špičkami českými a moravskými. A tu je báseň, ktorú sa mi určite jedného dňa podarí nalistovať. Aha, tu je. Áno, práve na to už. Niekde sú niečie ruky. S kufrom, do ktorého sa zmestilo všetko, čo ma v posledných dňoch obklopovalo. S prázdnym kufrom som sa teda vybral na stanicu, ako niekto, kto musí odísť čo najďalej, aby sa mohol čo najbližšie vrátiť. A pri okienku som požiadal o platný cestovný lístok bohvieka. Slečinka za oknom, za sklom, zdvihla hrubou ceruzou namalované čiaročky obočia. Ako? Bohvie kam?
To má byť vtip. Skrátka, nechcel som cestovať hocikam a ona mala podozrenie, že Boh vie kam, je poriadne ďaleko. Muž mi z pakruky predala najdrahší lístok a už som to stratil. Aj to môže byť dobrá pánka. Aj to je dobrá pánka. Sotva prišiel prvý vlak, behol som dnu, ako by bol posledný. V kúpe som položil kufor na zem, roztvoril okno, posadil sa do kúta a zavrel oči, aby som lepšie videl, odkiaľ a kam cestujem. A potom som si presadol do opačného kúta, lebo si nie som až taký istý svojim miestom v živote, keď tak sedím, žmúrim do slnka, chytám vietor za rozlietanú šticu, rozprestieram sieť pohľadov pod vtákmi, čo sa podkýnajú na hlbokej a rovnej oblohe, kde sa verne privezujem k štekaniu psov zo všetkých domov sveta a sedím nad kolejami, ako nad niečími rukami, čo ma odprevádzajú a raz ľavou, raz pravou nohou odsúvam kufor plný ciest vo vlaku, ktorý sa tuším ani nerozbehne a stojí tak, že viac už stáť ani nemôže, lebo niečie ruky zopli sa nado mnou a uzlia koleje v nekonečne mojich návratov. No a celkom na záver som našiel tento skvost. Keď sme protestovali proti rozbitiu Československa, tak sme vydali kedysi v Senici nad Myjavou takýto zošit poézie, aj Igor Hochel. Áno, tu má svoje zo 3, zo 4 básne. To je naozaj, každý kus je originál, pretože má dvojobálku kartónovú, ktorá sa trhala ručne a potom sa to zošívalo. Čiže to, čo bez mandátu, bez referenda niekto rozhodol, tak my sme za ňo vlastne naprávali. A to je kniha Česko, Slovensko, Nemecko, Poľská. Erbová, Fabian, Hevier, Hochel, Janovic, Ludvík Kundera, Vatkerty Gavorníková, úžasná, a tak ďalej, a tak ďalej. A tu som našiel vec, ktorú som dnes objavil aj v rozhlase, tak ľubostná. Lebo čo už takto z očí v oči nosorožcom, tým ako by povedal, bucatý. A zase ju len pohľadá, no. Hochel, Hevier, Hatala, tu, tak. Nepretržité doznievanie. Čo už mám povedať ústami ešte prevrátenými do seba? Ako rukavicou. Ak nie nevýslovne mlčať ústami plnými tvojich úst. Čo už mám napísať dlaňami ešte vydutými a prepadnutými, ak nie hľadať nimi tvoje dotyky na dne mojej krvi. Čo už mám urobiť, ak nie dívať sa za tebou dlhšie, než odchádzaš. Čo už mám urobiť? Iné, ako nechať tých plechových vtáčikov, čo dupocú na streche a auta, keď prší, aby každý tvoj krok vyzobali do poslednej kvapky dažďa. Ďakujem. Dobrý večer. Najmä prózy, ale aj poézia, som to zvala Jurko Hochelovú.